Piatok 9. septembra sa konalo 21. pracovné zasadnutie Bratislavského samosprávneho kraja. Najdôležitejšími bodmi rokovania, ktoré poslanci schválili, boli okrem iných prenájom pozemkov pod obchvat D4 a R7 a podpora iniciatívy na vytvorenie Národného parku Podunajsko. Tieto body boli hlavným predmetom tlačovej konferencie, ktorú po rokovaní zastupiteľstva zvolal predseda Bratislavského samosprávneho kraja Pavol Frešo. Bratislavská župa v spolupráci s nevládnym sektorom a samozrejme spolupráci so samosprávou, ktorej sa to týka, sa pokúsime spoločne za prvé prihlásiť idei Národného parku, ale samozrejme s tým, že budeme zároveň chrániť prírodu, ale zároveň chceme, aby čo najviac ľudí do tej prírody chodilo. Inými slovami, výsledkom Národného parku má byť viac ľudí v tom území, týchto bývalých lužných lesov alebo chránených lužných lesov, alebo toho, čo vlastne z tých zbytkov zostalo. Viac ľudí v území a väčšia ochrana. Inšpirovali sme sa tým, čo je v Rakúsku. Ja som tu mal niekoľko ľudí na odborných debatách, ktorí v Rakúsku pracujú odborne vo viacerých národných parkoch, kde sami dobre viete, že práve Národný park je u nich obrovským turistickým lákadlom a náš záujem je teda sklbiť ochranu aj s návštevnosťou a s turistickým potenciálom takéhoto Národného parku. Na to, aby sme to dosiahli, aby sme toho boli schopní túto hrubú čiaru urobiť, nie je to jednoduché, lebo tam do toho vstupuje strašne veľa aj štátnych orgánov, aj iných, poviem otvorene, developerských záujmov, tak Bratislavská župa prijala teraz jednu silnú deklaráciu, že sa hlási k idei Národného parku. A hlási sa teda k tomu, že viac návštevníkov tohoto územia a väčšia ochrana zároveň. A potom Bratislavská župa sa zaviazala, že vytvorí istý pozičný dokument. To znamená, všetky predstavy, ktoré v rámci Národného parku budeme chcieť mať zahrnuté niekde do februára za veľmi širokej diskusie. A samozrejme je tam zmocnenie pre vedenie župy. Tu treba povedať, že Martin Berta bol veľmi aktívny práve v vyjednávaní za samosprávu s ochranármi a pevne verím, Martin, že budeš aj aktívny pri vyjednávaní so štátom o našej spoločnej pozícii, ku ktorej sme ako jeden celok došli. Práve v tom, aby sme zabezpečili jednak kroky vedúce k vyhláseniu Národného parku Podunajsko, ale zároveň, aby sme zabezpečili aj to, že sa v ňom bude rozvíjať nielen bežný život, ale aj turistický život. Tá naša hlboká filozofia, ktorú tu vyznávame už 6. rokom alebo 7. rokom na Bratislavskej župe, že víkendy a pobedia treba tráviť v našom kraji, pokiaľ je o to záujem, sme veľmi, veľmi atraktívni. Tak by sme radi to sprístupnili aj v rámci budúceho Národného parku. Na rozdiel od iných národných parkov, toto je iniciatíva, ktorá vychádza z dola, nie z hora, tak ako to bolo vo väčšine prípadov, kedy ten Národný park bol proste vyhlásený. Bol vyhlásený vládou, ale tá iniciatíva, ktorá je u nás, skutočne si myslím, že tak ako to aj pán predseda povedal, pozičný dokument, to znamená, že sme si vedomi toho, že Národný park je dôležitý, ochrana prírody tiež, na druhej strane sú ale aj dôležité rozvojové impulzy, ktoré máme schválené v mnohých strategických dokumentoch. A bolo by veľká škoda, keby k tomu konfliktu, ktorému by mohlo prísť, by prišlo. Skôr našou snahou je, aby sme našli kompromis, kompromisné riešenie, teda ochranu na jednej strane, ochranu prírody na druhej strane, aby sa nezastavili rozvojové impulzy. Toto je veľmi dôležité. V tomto smere teda aj to uznesenie je ladené a hovorí o tom, že teda ten pozičný dokument, ktorý bude vo februári budúceho roku prijatý a ktorý bude sformulovaný tu na pôde Bratislavského samosprávneho kraja, tak by mal napomôcť skutočne k tomu, aby sme našli to optimálne riešenie, teda nie extrémy, ale optimálne riešenie, ktoré podporí, tak ako bolo povedané, ochranu prírody, turistický ruch a rozvoj tohoto územia. Som veľmi rada, že Bratislavský samosprávny kraj sa prihlásil deklaráciou k takémuto návrhu zriadiť Národný park Podunajsko. Pre mňa však okrem deklaratívnej podoby je veľmi dôležitá prax a uvedenie tejto myšlienky do praxe. To znamená, že aby sa premietla do územných plánov obcí a miest a aby sa lesohospodárska činnosť, to znamená, ktorú definuje program starostlivosti o les, posudzoval ako dokument v rámci procesu posudzovania vplyvov na životné prostredie. Toto doteraz nie je a boli sme svedkami práve v tejto lokalite, ako bola vylúčená
laická, ale aj odborná verejnosť z prerokovania takéhoto vážneho dokumentu. To načasovanie je naozaj neplánované, ale je úžasné, pretože práve v týchto dňoch ako poslankyňa Národnej rady sa bude prerokovávať v prvom čítaní aj môj návrh zákona o posudzovaní vplyvov na životné prostredie, kde navrhujem, aby tieto programy starostlivosti o les boli posudzované. Takže verím, že aj táto naša iniciatíva na úrovni kraja napomôže tomu, že tento zákon v prvom čítaní prejde. Na celom svete, a Slovensko v tomto nie je výnimkou, skúsenosti ukazujú, že naozaj ochrana prírody sa dá robiť vtedy, keď ľudia pochopia, že je to pre nich a nie proti nim. A myslím si, že dnešný deň poslanci tohoto zastupiteľstva, nie že väčšinou, ale prakticky jednohlasne, nebol nikto proti, preukázali istý takýto vyšší stupeň politickej zrelosti, že naozaj pochopili, že Národný park nie je na to, aby ľudí obmedzoval, ale práve naopak, aby otvoril vlastne širšie možnosti pre zmysluplné využívanie toho prírodného bohatstva, ktoré tu ešte máme. A jednoducho, ale to bohatstvo sa nezachráni same od seba, lebo je tu niekoľko ďalších rezortov a samozrejme aj individuálne záujmy, ktoré smerujú k exploatácii toho bohatstva, čiže k jeho využitiu bez hľadu na to, že čo na to, ako na to ostatní ľudia. Čiže myslím si, že toto by mal byť prvý krok na ceste k Národnému parku, ktorý naozaj nebude proti ľuďom, bude pre ľudí. A veríme, že po zastupiteľstve Bratislavského samosprávneho kraja aj mestské zastupiteľstvo mesta Bratislavy, ktoré hlavne by malo profitovať z vyhlásenia Národného parku, takisto podporí takéto rozhodnutie a takisto aj ostatné samosprávy mestských častí a obcí, ktorých sa to dotýka. Toto sú dva materiály, ktoré sú presne také isté, aké ani jeden neprešiel na meste. Ja som pri čísle 30 poslankyň poslancov, ďakujem Martin, ďakujem pekne, prestal počítať, lebo 27 je najvyššia kvalifikovaná väčšina, aká tu existuje. Inak povedané, prešlo to tak drvivo väčšinou, bez toho, aby to okolo toho bola nejaká hádka. A prečo to tak je z našej strany? Prečo to prešlo tak hladko a tak zrozumiteľne? No jednoducho preto, že D4 a R7. Každý krát, keď sme o nej hovorili, tu na zastupiteľstve, v tomto zastupiteľstve alebo aj v tom predošlom, dokonca keď sme dvakrát išli do volieb spoločne, vždy to bola priorita dopravy číslo 1. A s takouto prioritou tu na župe nikto nešmelí a ja som na to extrémne hrdý. Výbavená vec pre nás to týmto skončilo. Všetky pozemky, ktoré sa nás týkajú, sú premenené v tejto chvíli a respektíve okamihom podpisu a nebudete o nás počuť žiadne hádky, žiadne naťahovačky. Jednoducho Bratislavčania potrebujú jeden poriadny obchvat a ho dostanú. Župa v tomto nebude určite zavádzať. Myslím si, že uspeje iniciatíva starostov a poviem aj prečo. Starostovia majú trošinku bližšie ku ľuďom ako niektorí možno magistrátni byrokrati a jednoducho takisto vedia, že ten obchvat treba a dohodnú sa veľmi rýchlo. Ja dúfam, že to už v týchto hodinách aj robia a z tých správ, ktoré od starostov mám, lebo máme veľmi kvalitné s bratislavskými mestskými starostami sami vzťahy, viem, že tie rokovania prebieha, aby sa to veľmi rýchlo dohodlo a pevne verím, že mestské zastupiteľstvo už nebude nikto tam trucovať a že to jednoducho schvália, tak to starostovia dohodnú.